Zdar ľudia, dneska vás vítam pri mojom novom videu a dneska som skúpil tieto dva produkty z Temu a som sa rozhodol, že dneska si ich otestujem a rozbalím na kamere. Takže ako najviac ma zaujíma toto, tento mikrofón na telefón, tak mám tu prichystané nožnice a ideme si to otvoriť. Ako úprimne som na to dosť vedavý, pretože s Temu som si objednal iba nadpis, ten vám potom ukážem. A ešte som si objednal ten minivolant. Takže to celkom dobre to zabavili, keď som videli, jak to balia v tom AliExpresse. Takže takáto krabička. Tak to je ešte v takomto plastíku. Návod, super. Takýto mikrofónik tu je. S takýmto káblom. A toto je napájanie vlastne na mobil. Šťastie, že to je C-čko. A toto je vlastne na mikrofón. Ideme na ďalšiu vec. Musím si tu ešte upratať. Dobre, to sem na bok. Takže takáto webkamerka. Takže odteraz natáčam videá už s touto webkamerkou a na polovicu budem odhalený. Takže to nemalo ani pásku. Wow! To sa málo kedy stalo, že to ešte v bublinkovej fólii. Takže takto webkamerka. Pozrieme na ňu. Dovnútra. Zatiaľ to vyzerá dobre, ale čo sa čakať z Temu, ako je to napísané, že 1080 pixelov alebo 4K, ale nemusí to byť. Takýto stojanček, keby som si to chcel dať nie na počítač. Wow, to moc ľahké. No dobré. Potom ešte nejaký návodík. Dobre, to sme asi pochopili. Ja sa teraz znova opracujem a ideme už na testy. Úprimne, dosť som prekvapený, že vlastne to bolo v takýchto obaloch docela zabalené. To má dokonca ešte aj kryt. Wow, som nevedel. To odtiaľ odstraníme fóliu. Pekne. Tak som zvedavý, toto máme ešte nejakú. To čo je? Aha. Tak celkovo ako ono sa to odráža. Dobre, to zdáme sem. Ešte si odstraníme fóliu odtiaľto z tohoto mikrofónu. Mikrofónik. Tlačidielko nejaké. To je bordel. Ešte tu máme nejakú fóliu. Dobre, ale on sa tu už nedáva na mikrofón. Ale tuto, tam asi nie je vidieť, ale tam je, sa dá trošku otvoriť. No ale dokiaľ. Dobre, tak to asi nebudem používať. No, dobre. Toto je ešte nejaký káblik. To bude asi na nabíjanie toho mikrofónu. Nenávidím tieto dráty. Dobre. Dobre, takže máme to rozbalené a môžeme sa asi vrhnúť na testy. Ako úprimne docela som prekvapený, pretože napríklad teraz, toto môžete vidieť to video z tej kamery, normálne s tou kamerou takto teraz sem a ono to robí toto. A keď si prepnem na klasickú kameru, tak to sa najprv musím trafiť, tak tá je zabrzdená, no. Takže s tou kamerou som docela prekvapený, páči sa mi.
A ja si ju dám sem hore na monitor. Dobre. Tak už ju tu mám. A teraz budem mať videá s kamerou. Mikrofón som dal zatiaľ na nabíjačku a uvidíme, kedy sa nabije. A ešte by som vám chcel povedať, že kým sa mi zatiaľ nabije mikrofón, tak nezabudnite si pozrieť moje staršie videá, napríklad z Doors. No dlhšie sa to nabíjalo, než som chcel. Ani som to naplno nabíjal. Teraz jak to zapnúť? Asi toto tlačidlo. OK. Skúsim to zapichnúť. Je to zapnuté? Jak je má počuť? Čakať na tému. Celkom dobre, ale je tam počuť, jak dýcham. Na tému je tá kvalita dobrá, takže celkom myslím, že je to v pohode. Lenže ma tam počuť ako brum brum medvedíka. Takže to by bolo pre toto video všetko, nezabudni zanechať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu, ktoré vidia si Doors. Takže čaute.